to tak pekne chodí? Kto to? Krásne. Ešte poď. Jej, no ešte. Krásne chodíme. Jej. O. Nevadí. Postavíme sa. Krásne. Kto tak pekne išiel? Tu sa pozri, Paťulka, do kamery. No a otočíme sa, poď sa otočíme. Tak, mamka. Počkaj. Otočíme sa, dvihneme. Počkaj. No, nič tam není. Počkaj, stojí pekne, Paťka. Stojí. Sama ide, sama. Poď. Naše prvé kročiky same. Krásne. Nič tam není, čo.